Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Rovomisia Slovensky, kde sa venujeme blokovému programovaniu. Čaká nás druhý level v časti Úplné rozhodovanie menom Úzky priechod. Môžeme použiť 4 bloky. Tak ako to urobíme? Ten úzky priechod je na slupci 5. Takže môžeme dať klasický cyklus dokiaľ. Farba je rôzna od modrej. A teraz sa použijeme podmienku ak inak. Pribudnú presne 3 bloky. 3 plus 1 je 4, takže to bude pasovať. Takže pokiaľ pozícia je rôzna od 5, tak budeme letieť smerom doprava, aby sme sa dostali na ten 5. stĺpec, a ak tam budeme, tak budeme jednoducho letieť vpred. Môžeme program spustiť. Letíme na 5. stĺpec. Teleport, vraciame sa na 5. stĺpec a po 5. stĺpci už vyletíme nahor. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.